utesy. Kobieto, gnasz, co ponukasz? Czas na pesniczku! Ano, to jest pesniczka o wielkim wojewodzowie z Jorku! Pochowuj z nami! Wielki wojewodza tisíce mužov mal, keď šiel na pred sebou korčisko videl, tak do vrchu ich hnal. A hore im prikázal hneď, že vrátiť by mali sa späť. Nuž pochodom takto strávili, zo pár zím a tiež pár liek. Pochoduješ s nami? Priprav sa na ďalší pochod. Ten veľký vojvodca tisíce mužov mal, keď šiel a pred sebou korčisko videl, tak do vrchu ich hnal. A hore im prikázal hneď, že vrátiť by mali sa späť. Nuž pochodom takto správili, zo pár zím a tiež pár liek. Dobre, opakujte po mne! Vojsko ako husí rád. Vojsko ako husí rád. Vzorné iba na pohľad. Vzorné iba na pohľad. To pánok už dávno nie. To pánok už dávno nie. Bose musí kráčať pred. Bose musí kráčať pred. Ten veľký vojvodca tisíce mužov mal. Keď šiel a pred sebou kopčisko videl, tak do vrchu ich hnal. A hore im prikázal hneď, že vrátiť by mali sa späť. Nuž pochodom takto strávili, to pár zím a tiež pár liek. A pochoduj ďalej, posledný krát. Ten veľký vojvodca tisíce mužov mal. Keď šiel a pred sebou kopčisko videl, tak do vrchu ich hnal. A hore im prikázal hneď, že vrátiť by mali sa späť. Nuž pochodom takto strávili, zo pár zím a tiež pár liek. Aha, moja loď sa plaví po rozbúrenom mori. Pozri sa, Bela. Áno, Jack. Vlny sú stále väčšie a väčšie. Aha, Bela, pozri sa. Áno, Jack. Ach nie, moja loď stroskotá na okraji mora. Ak neuvidím maják, Bela... No ja viem, Jake, ale neviem, kam mám ten maják postaviť. Keď ho dám do vody, tak sa potopí. A aj tak je to príliš nízko. A keď ho položím na okraj, nebude dosť vysoko. No tak, Bela, moja loď stroskotá. Počuješ? Ale ešte s ňou trochu poplávaj predtým, než stroskotá. No dobre. Potrebuješ útesy, Bela. Útesy? Aj my máme doma útesy. Minulý rok nám útesovali okna, aby cez ne nefúkalo a mali sme doma teplejšie, vieš? Okná sa neútesujú, Jake. Nie? Ale utesňujú. Útesy, to sú veľmi vysoké skaly na brehu mora. Aha. Sú na mieste, kde končí zem a mora je hlboko pod ňou. Ukážem vám to. Bela, prinesieš mi prosím ťa kocky? Dobre, Judy. Takže, toto je more. Áno, to je more, Judy. A toto je moja loď, ktorá sa plaví po mori. Áno. Nech sa páči, Judy. Ďaká, Bela. Toto je zem. Zväčša sa more stretáva so zemou v rovnakej výške. Ale niekedy je zem oveľa vyššie než more a takto prudko klesá dole. O, je to niečo ako stena. Presne tak, Bela. Tá stena je útes. A často na ňom býva maják. Jasné. A teraz všetky lode vidia, ako svieti. Áno, a nezničia útesy. Aspoň bude doma stále teplo. Judy, aký je to pocit byť pri skutočnom útese? Oh, je to úžasný zážitok, Bela. Lebo máš celkom iný výhľad z vrchu útesu, ako keď stojíš pod ním. Útesy. Vyzerajú veľko, lebo nemyslíte? Sú na mieste, kde sa končí zem a začína more. A sú tu už od nepamäti. Ak sa na ne pozriete bližšie, zistíte, že majú množstvo vrstiev. Ach, keď stojím tu, medzi útesom a morom, cítim sa celkom maličká. Ako sa tu cítim?
Som maličká malá. Za sebou mám obrov, vysokánske bralá. Čože to počujem? More, ktoré hučí, kričí ako netvor, až ma bolia uši. Čože tu vidím? Len skaly, nič iné. Pred očami útesy vysoké a sivé. Čože tu cítim? Vôňu vln a morský hrias. Vlhké skaly, na nich mach. Aký býva v jaskyniach? Ako to tu chutí? Všetko je tu slané. Piesok, more, skaly, aj vietor, čo tu vanie. More nemá konca kraja, útes vysoko sa čnie. Cítim sa tu celkom malá. Viete prečo, či snáď nie? Myslím si, že tam hore na útese by bolo skvelé miesto pre bylin maják. Svietil by ďaleko na otvorené more a varoval lode, aby sa nepribližovali k úskalám. Aký je to pocit byť hore na útese? Poďte, hneď to zistíme. Skoro som zabudla. Chcela som si to tu predsa odfotografovať. Odtiaľ to spravím, určite pekné fotografie. Tak, najprv odfotografujem útes, ktorý je za mnou. No a vyzerá to skvele. Tak. Teraz si odfotografujem more, lebo som celkom blízko vody. Chcem zachytiť vlnu, ktorá sa rozbije o skalu. Už to bude. A teraz si pozriem výhľad z vrchu útesu. Poďte. Niektorí ľudia sa šplhajú po stene útesu s lanami a špeciálnym lezeckým výstrojom. Je to vzrušujúce, lebo čím je človek vyššie, tým má krajší výhľad. Ale dá sa výsť hore aj jednoduchšie. To je niečo ako železnica, ktorá vás zoberie na vrch. Je to pozemná lanovka. Je tam oveľa chladnejšie a treba si na ňu kúpiť lístok. Poďte spolu so mnou. Dobrý deň. Jeden lístok na vrchol si, prosím. 40 korún. Ďakujem pekne. Mm-hmm. Toto je kabinka. A pozrite, tam je trať. Je to celkom obyčajná trať, ktorá vedie po strane útesu na vrchol. A pozrite sa, na vrchu čaká ďalšia kabinka, ktorá sa chystá dole. Kým my pôjdeme hore, ona pôjde dole. Je čas urobiť fotografiu. A je to! Čaká nás niečo úžasné. Cestou hore uvidíme útes blízka. Už ideme. Vozeň má veľké okná, aby sme mali pekný výhľad. O chvíľu budeme vyššie než domy. Á, pozrite, tam je more. A keď sa pozriem von oknom, môžem si útes obzrieť zblízka. Aha, vidieť všetky vrstvy. Toto je perfektná cesta na vrchol útesu. Vstúpame vyššie a vyššie. A tam ide druhá kabinka. Ahoj! Ľudia v nej sa vezú dole, pod útesy. A už sme asi na vrchole. Kabinka spomaluje a o chvíľu zastaví. A zastavila. Konečne sme na vrchole útesu. Aký prekrásny výhľad. Vidím do veľkej diaľky. Poďte, vystúpime z kabinky a budeme mať ešte krajší výhľad. Toto je niečo celkom iné. Pod útesom som sa cítila úplne maličká a tu je výhľad otvorený, ako by som bola na vrchole sveta. Hele, nesmiem sa priblížiť k okraju útesu. To je nebezpečné. A preto sa postavím ďalej od okraja. A čo vidím? Pozrite sa na ten výhľad. Za mnou sú zelené lúky. A čo vidíte vy? Tam je kostol s vysokou vežou a tam v diaľke nejaké zrúcaniny. Kto vie, čo to bolo za budovu? Možno malý hrad. A čo ešte vidím? Vidím oblohu. Lietajú na nej vtáky. Sú to čajky. Tam je jedna. Lebo sme pri mori. A čo tu ešte vidieť? Tým smerom je veľa domov. A teraz sa skúsim otočiť a pozriem sa smerom na more.
Ach, tu je ešte krajšie. Všade, kam len dovidím, je more. To bude nádherná fotografia. Tak. A z vrchu útesu sa toho dá tak veľa vidieť. O, práve som zbadala niečo úžasné. Poďte. Toto je ďalekohľad. Veci sa v ňom zdajú oveľa bližšie. Stačí doň hodiť mincu a môžem sa pozerať na tú nádheru. O, pozrite, vidie tu molo. A rybárske loďky na brehu. Vidím cezen strechy domov. A cesty. Z vrcholu útesu je úžasný výhľad. Tisíce krásnych liet, tisíce stôp. Svetkov už niet, tých dávnych dôb. A útesy spievajú si nový hlas. More mení, dáva priestor a čas. Stáva sa ozvenou v nás. Pamäti skrývajú piesne a krik. A čajky zvú na piknik. Korene v piesku skalám pokrýva sol. Vedia, kde si, a je to, kde si už bol. A kam si letieť nemohol. Tisíce krásnych liet, tisíce stôp. Svetkov už niet, tých dávnych dôb. Voda im hádže len vlhkú hrst. Kamienkov pár dá im stál na tú srst. Majáka lúč svetlý prst. Ranné hmly sníčkom im rozjasnia tvár. Tešia sa keď zavíta jar. Pri nohách rástli im zas. Domy a plod cesty, hluk, buchot, hlas. A ticho skal je plné krás. Pocit, ktorý má človek na útese, je celkom iný, než keď je pod ním. Dole som sa cítila celkom malá. Strašne tam húčali obrovské vlny. Tu hore je všetko voľné a svieže. O čom to sníš, skalnatý vták? Keď nad domami sa týčiš a pretieraš si zrak. Počúvaš? Ten vietor a spev, či hukot príbojov a vln stály rev. Môžeš sa smiať. Vždy si tu bol. Všetko vzniklo po tebe. Čo je tu navôkol? Máš meký šál, ktorý chrániť ťa má. Pre teba je prilacné, čo kúpiť sa dá. Akú má chuť tá soľ a ten prach, čo od vekov máš na svojich perách. Aj skala vraj má strach plno múk. Puká jej srdce od zlých ľudských rúk. Tu hore na útesoch je tak nádherne. Urobila som fantastické fotografie. Zobrala som so sebou album, takže môžem doň fotky rovno založiť. Tak. Je to. Tak, tu je celý útes. Od hora až dole. Je poriadne vysoký. A toto som odfotografovala, keď som bola blízko pri mori. Vlny sa rozbijajú na skalách. Pozrite. A čo máme tu? Á, to je lanovka, ktorá ide z dola až na vrchol útesu. A táto sa mi najviac páči. Výhľad z útesu. Je tu more a obloha. A tuto zas rybárske loďky a domy. Aké sa zdajú byť maličké. Viete, útesy sú zázrak. Skrývajú dva rozdielne svety. Jeden je dole a druhý na vrchole. Sú nádherné, zbožňujem ich. A viete čo? Dole nepôjdeme lanovkou, ale inou cestou. Poďte, ukážem vám ju. A sme tu. Tieto schody vedú celkom dole. Tam je zastávka autobusu. Po schodoch to bude trvať dlho. Takže ideme. Tisíce
tisíce krásnych, liet tisíce stôp, svetkov už niet tých dávnych dôb. A utesy spievajú si nový hlas, more mení, dáva priestor a čas, stáva sa ozvenou v nás. Pamäti skrývajú piesne a krik, a čajky zvú na piknik. Korene v piesku skalám pokrýva sol, vedia, kde si, aj to, kde si už bol, a kam si letieť nemohol. Tisíce krásnych liet, tisíce stôp, svetkov už niet tých dávnych dôb. Voda im hádže len vlhkú hrst, kamienko pár dá im skal na tú srst, majáka lúč svetlý prst. Sníčkom im rozjasnia tvár, tešia sa, keď zavíta jar. Pri nohách rástli im zas, domy a pod cesty, hluk, buchot, hlas, a ticho skal je plné krás. Zase som dole. Bol to nádherný deň. Ale musím sa ponáhľať na autobus. Ahoj!